vážení priatelia, ak chcete, aby meter na Slovensku platil pre každého rovnako, aby štát bol konečne sociálny a na Slovensku sa nezdiali sociálne samovraždy, ako je tomu dnes, aby konečne bol 50-ročný naplánovaný obchvat z Nitry cez Nové Zámky do Komárna postavený 29. februára. Volte ľudovú stranu naše Slovensko. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne a teraz poprosím o slovo Martina Belúského. Ďakujem pekne, vážení priatelia. Prvom rade mi dovolte vám všetkým poďakovať za to, že ste prišli na náš meeting. Veľmi si to vážime a sme veľmi radi, že ste si prišli vypočuť pravdu o našej strane. Na úvod by som vám chcel povedať jednu vec. Chcel by som dať do kontrastu dvoch kandidátov. Jeden kandidát je kandidát ľudovej strany naše Slovensko, volá sa Milan Mazurek. A druhý kandidát je kandidát progresívneho Slovenska, volá sa Erik Radašovský. Priatelia, Milan Mazurek bol v septembri minulého roku odsúdený za to, že si dovolil v Žilinskom rádiu Frontinus povedať svoj názor, ktorý si myslí 90% ľudí na celom Slovensku. Názor o tom, akým spôsobom štát vynakladá finančné prostriedky na riešenie problému s asociálmi v osadách, kde premrhal za posledných 10 rokov viac ako 200 miliónov eur a za toto Milan Mazurek bol zbavený mandátu poslanca. Na druhej strane tu máme kandidáta Erika Radačovského. Pán Radačovský kandiduje za progresívne Slovensko a spolu za tých ľudí, ktoré stoja tam vzadu, a tento človek sa nehanbil na sociálnych sieťach hovoriť o tom, že on nenávidí všetkých cigánov a že 99,5% cigánov si zaslúži gulku do hlavy. Takéto ľudia kandidujú za progresívne Slovensko. Vy sa nehanbíte! Otočte sa k sebe a protestujte sami proti sebe, pretože vy ste fašisti. Priatelia, naša strana sa spojila v novembri minulého roku s ďalšími štyrmi politickými stranami. Je to strana Doma dobre, Národná koalícia, strana KDŽP, Aliancia zo Slovensko a strana Priama demokracia. Tieto strany majú spoločných menovateľov v tom, že sú všetky pronárodné a všetky sú kresťanské. Tieto strany nie sú nejakým spôsobom namočené do žiadnej kauzy na Slovensku. Nie sme namočení ani v Gorile, nemáme žiadne kontakty na Baštrnáka ani na Kočnera. To je náš spoločný menovateľ. Naše strany sú čisté, nemáme za sebou žiadnych oligarchov a nemáme za sebou žiadne korupčné škandály. Preto sme sa spojili a spolu sme podpísali memorandum, v ktorom sme sa dohodli, že budeme presadzovať týchto 15 spoločných programových cieľov. Bod číslo 1. Chceme obnoviť štátnu suverenitu, potravinovú a energetickú sebostačnosť Slovenskej republiky. Pretože nie je možné, aby dnes na Slovensku bolo právo Európskej únie nadradené našim vlastným zákonom, aby nám tu Európska únia diktovala, čo máme pestovať a čo môžeme robiť. Nie je predsa možné, aby Slovensko dovážalo 60% potravín každý rok zo zahraničia, keď máme na Slovensku zdravú pôdu, pitnú vodu a máme šikovných ľudí, ktorí dokážu tieto potraviny na Slovensku vypestovať. Nie je predsa možné, aby strategické energetické podniky, ktoré energiu vyrábajú a distribuujú, boli v rukách nejakých zahraničných korporácií, aby podniky, ktoré má štát vo vlastníctve a ktoré sú vo väčšine majetkovom, ktoré vo vlastníctve štátu, manažersky ovládali zahraničné podniky. Bod číslo 2. Chceme posilniť ochranu počatého života a ochranu spoločnosti pred podporou a propagáciou sexuálnych deviácií. Bod číslo 3. Chceme ochraňovať manželstvo ako zväzok muža a ženy a odmietnúť registrované partnerstvá a adopciu detí osobami rovnakého pohlavia. Bod číslo 4. Chceme zvyšovať podporu rodín s deťmi, ale rodiny nie hociaké, tie slušné rodičia, ktorí pracujú a ktorí sa boja dnes vychovávať a mať deti, pretože sa boja, že ich štát sa o nich nebude vedieť postarať. Chceme ochraňovať životné prostredie, najmä lesy, vodu a pôdu. Chceme odstrániť korupciu a posilniť transparentnosť verejnej správy. Chceme vybudovať štátne podniky na výstavbu ciest, diaľnic a bytov, aby konečne na Slovensku sme nedávali tieto zákazky nejakým zahraničným firmám zo Španielska, Talianska, ktorí sem prídu, zoberú peniaze, koľkokrát ani nevyplatia našich vlastných živnostníkov, ktorí sú v dodávkach, v konečnom dôsledku tieto zákazky robia.
sme posledili priamu demokraciu a smušenie referenda, aby konečne občania Slovenskej republiky mohli aktívne, aby sa mohli aktívne podieľať na rozhodovaní štátu. Chceme presadzovať vojenskú neutralitu a slovenských vojakov stiahnuť zo zahraničných vojenských misií. Nebudeme sa podieľať na agresívnej politike Spojených štátov a NATO. Obnovíme bezplatné zdravotníctvo, tak ako je to napísané v článku 40 ústavy Slovenskej republiky a presadíme jednu štátnu zdravotnú poisťovňu, aby si finančné skupiny ako Penta nerobili biznis na našom zdraví. Založíme štátnu banku na podporu potrieb obyvateľstva, preto nebudeme si brať stále tie úroky zo zahraničných bank, keď si sami môžeme podporiť našich vlastných obyvateľov. Zavedieme hmotnú zodpovednosť politikov, aby politici prestali konečne kradnúť a zavedieme zákon o preukazovaní pôvodu majetka, aby každý politik musel preukázať, odkiaľ zobral peniaze na svoj majetok. Ak to nepreukáže, štát mu všetko zhábe. A bod číslo 15, zavedieme princíp zásluhovosti do sociálneho systému, pretože máme jeden spoločný cieľ. Ak nepracuješ, tak ani nejedz. Tak je to napísané v Biblii. Žiadne dávky zadarmo, dostaneš adekvátnu prácu a keď ju odmietneš, tak žiť, čo ho chceš. Priatelia, ak chcete, aby týchto 15 bodov boli postupne zavedené na Slovensku, ak si myslíte, že to má šancu a nádej vyskúšať 29. februára, volte číslo 24. Ďakujem pekne.